Takže čaute, ja som Michal Martin Konečný a takto vyzerá môj bežný deň. Áno, Zlatko, áno, domov už idem. Áno, hneď som tam, áno, pusinku, čau. No, musím ísť domov. Poďte so mnou. Vysoká škola, to není žiadna jednoduchá vec. No a pred posilkou by sme si mohli ešte dať nejaký ľahký obedík. Dobrý deň, tak poprosil by som jednu XXL Havaj s olivami, jednu XXL gazdovskú s extra slaninou a klobáskou. A môžu byť aj tie palacinky. A kolu light, určite light. Dobre, ďakujem, dovi. Tak, a môžeme ísť do posilky. Čaute. No, takže, v škole mi chýba spraviť poslednú skúšku a to sú zhyby. Poďme ich trošku potrénovať. V posilke som skoro každý deň a dosť sa v tom cvičení vyznám. No, po posilke, po takej dobrej, väčšinou chodievame s chlapcami na kávu. Málo ľudí to o mne vie, ale mojou veľkou záľubou je jazda na koni. Do tréningu ešte chvíľu máme. Poďme na to. Tento nabitý deň ukončíme s novým tréningom. Zoberiem si zo pár vecí.